Ahojte, volám sa Klaudia, pracujem ako manažér pre nábor zamestnancov pre našu spoločnosť Železnice Slovenskej republiky. Železnice Slovenskej republiky sú manažérom železničnej infraštruktúry a staráme sa o to, aby osobná a nákladná doprava boli bezpečné a spoľahlivé. V súčasnosti máme najväčší počet neobsadených pracovných miest v prevádzke, preto hľadáme vhodných kandidátov pre tieto pracovné pozície, najmä pre Trnavskú a Bratislavskú oblasť. Chýbajúca prax a vzdelanie v oblasti železničnej dopravy nie je prekážkou, pretože získanie odbornej spôsobilosti zabezpečujeme vo vlastných vzdelávacích zariadeniach a tiež zabezpečujeme získanie zdravotnej spôsobilosti. Pre vybrané pracovné pozície na vybraných pracoviskách ponúkame veľmi zaujímavé finančné benefity. Medzi tie najzaujímavejšie patrí napríklad 2000 eur náborový príspevok, 15% navýšenie do tarifnej triedy, a 350 eur ako príspevok na hypotéku mesačne alebo 250 eur ako príspevok na nájomné. Ak sa chcete dozvedieť o týchto pracovných pozíciách viac, čakáme vás na podujatí JobSpot v Trnave 16.4. Ak sa aj ty chceš stať železničiarom, príď na toto podujatie, navštív nás stánok ŽSR a príjmi našu pracovnú ponuku.